Dnes by som sa s vami chcela porozprávať na tému mojich najobľúbenejších výživových doplnkov od slovenskej značky Organic Oasis Lab. A vy viete, že ja ich už beriem dlhodobo, už to bude cez 2 roky, konkrétne Happy Skin Therapy a rovnako tak Probio Woman Therapy už viac ako 1,5 roka. A slúbila som vám, že vám pripravím takéto video, kde vám vlastne zhrniem nielen teda tieto 2, ale aj ostatné výživové doplnky alebo teda probiotika zo značky Organic Oasis Lab. Hneď na začiatok samozrejme poviem, že sa jedná o výživové doplnky, to znamená, že takých aj berieme. Niektoré dokonca nie sú vhodné pre tehotné a dojčiace ženy. Ja vás preto chcem poprosiť, že ste ženy rozumné, neprekračujte dávkovanie, prečítajte si prosím príručku pre užívateľa, aby ste vlastne vedeli, akým spôsobom sa tie probiotika alebo tie výživové doplnky majú užívať, na čo si máte dať pozor, čomu sa vyvarovať. Všetko nájdete či už na stránkach Organic Oasis Lab, alebo aj priamo na tých konkrétnych produktoch, takže to, aby sme mali všetko naozaj ošetrené. No a poďme už na to. Začnem rovno probiotikami. Organic Oasis ponúka 3 druhy probiotik. V čom sú tieto probiotika všeobecne výnimočné? Sú patentovaná technológia 5V Pro. To znamená, že tie probiotika sú enkapsulované až v 5 vrstvách, to znamená, že sú schopné prejsť kompletne celým tráviacím traktom a dostať sa tam, kde ich vlastne chceme mať, čiže do čriev. Microbiome Therapy aj Probio Woman Therapy obsahujú 13 až 14 cielených živých probiotických kmeňov, viac ako 40 miliard baktérií, to znamená, jedná sa proste o ultra super probiotika na trhu, akože čo si budeme. No a čo sa týka týchto Microbiome Therapy, tými začnem. Sú to vlastne kapsulky, ktoré tam nájdete v 2 farbách, zelená a takáto biela. Berie sa takto to probiotikum, čiže jedna biela, jedna zelená raz denne. No a sú určené pre každého, aj pre mužov, aj pre ženy. Ja vám sem niekde budem dávať aj recenzie, pokiaľ ste mi nejaké písali, samozrejme anonymné, na tieto probiotika alebo tieto výživové doplnky, aby ste videli, že teda to nie je iba môj názor, ale vždy sa tu objaví nejaká recenzia občas, ktorá od vlastne dievčat, ktoré mi písali takéto recenzie do správ. Ja osobne som verná týmto Probio Woman Therapy a brala som ich v tehotenstve, brala som ich pred tehotenstvom, jednoducho fungujem na nich už dlhodobo, cez 1,5 roka. Tieto sú iba takéto biele, opäť 2 kapsulky raz denne, naraz zapiť vodou. Ja osobne na nich nedám dopustiť už z predtehotenstva. Veľmi mi pomohli s redukciou mojich menštruačných problémov. Ja už som o tom niekoľkokrát rozprávala, sú to probiotika, ktoré ja za seba na 1000% odporúčim a budem ich asi odporúčať do konca svojho života. Proste sú skvelé, ja som s nimi maximálne spokojná, viem a mám od vás milión recenzií na ne, takže tuto postupne tie recenzie vám aj ukazujem, aby ste ich videli, že to nie je iba môj názor. No a najnovším prírastkom do rodiny sú tieto Probio Detox Therapy. Čo sa týka Probio Detox Therapy, ja som ich úprimne nezačala ešte používať, ani užívať, sú zavreté, takže vám ich neukážem na kameru, ale opäť sa jedná o 2 kapsulky v rôznych farbách, čiže opäť jedna farebná a druhá farebná v jeden deň. Okrem toho, že sú to samozrejme probiotika, tak obsahujú špecifické kmene a rovnako tak aj bielu chlorelu, patentovanú látku Happyure na podporu a výživu a regeneráciu pečene. To znamená, že pre ľudí, ktorí majú problémy s pečeňou, lebo že vraj ich je čím ďalej tým viac. Ja osobne neviem, lebo ja s pečeňou problém nemám, ale teda toto sú kapsulky, ktoré sú najnovšie. Ja potom, keď ich aj skúsim, lebo ja som ich dostala už keď som bola vlastne tehotná, takže som si ich nezaraďovala do svojho jedálnička, ale ja keď ich proste skúsim, tak ja vám na nich potom dám nejaký update. Posledné probiotika, ktoré tu mám, sú Probio Kids Therapy. Toto sú probiotika, ktoré berie naša Pipi, berie ich už dlhodobo, odkedy vlastne prišli na tento trh. Okrem toho obsahujú aj akaciovú vlákninu, prebiotickú vlákninu z kvasiniek, je tam 1,3 a 1,6 beta-glukán a je to s príchuťou jahody. Stretla som sa s niektorými názormi, že teda je to príliš sladké, deťom to nechutí, nechcú to vypiť a tak ďalej. Veľmi dobrou správou prišla
všetkých týchto probiotikách je to, že si nemusíte prehltať kapsulky, ak ich nemáte radi. A môžete si to vysypať do nejakej limonády, do nejakého čaju, ale už vychladnutého, rovnako tak si ich môžete prisypať do jogurtu, jednoducho fantázii sa medzi nekladú a to isté platí vlastne aj o týchto probiotics terapii. Prípadne, keď robíte nejaké studené dezerty, také, čo sa nepečú, tak aj tam ich môžete zakomponovať. Ja som to nové minule videla niekde na internete, že niekto ich zakomponoval do detského kolača. Ako bola som z toho v šoku. Ale naša malá ich berie, ja som spokojná, je menej chorá, je viac taká odolnejšia, čo sa týka tých chorôb škôlkarských a rôznych iných. Ako samozrejme nie je to iba probiotikami, ale aj tým, že vlastne už nám rastie, takže už to nie je také extrémne, ako keď bola úplne malička. Ale tak či tak, ja na nich nedám dopustiť a berie ich Pipi pravidelne. Ja osobne tieto probiotika medzi sebou nekombinujem, to znamená, beriem vždy jedny probiotika, ktoré mám aktuálne. Ja teda som verná Probio Woman. Čo však kombinujem k probiotikám je jeden výživový doplnok. Výživové doplnky nie sú vhodné počas tehotenstva ani počas dojčenia. A preto som aj ja svoje najobľúbenejšie Happy Skin terapii v období tehotenstva jednoducho vysadila. Čo sa týka ale Happy Skin terapii, mne brutálne vyhovujú, pretože sú komplexné. Nie je to iba o kyseline hyaluronovej alebo iba o kolagéne, ktorý všetci pijú, ale samozrejme obsahuje to aj kolagénový booster, obsahuje to aj kyselinu hyaluronovú, obsahuje to patentovanú zložku Oxinea, ktorá je určená na problematickú pleť, ale hlavne to obsahuje ceramidy. A viete, že ja ceramidy, veľká láska do konca života. Osobne ich beriem dlhodobo, už teda rok a pol, teraz som ich na chvíľu vysadila, keď som tehotná, ale vrátim sa k ním opäť, a to najmä v zime. Pozorujem menšie sušenie svojej pokožky v jesenných a v zimných mesiacoch, aj bez toho, že by som sa nejakým štýlom musela prehnane premasťovať. Celkovo tá pleť je príjemná, je jemná, ja som atopícky exematik, kontaktný dermatitik, takže akože tých diagnóz, čo sa týka tej kože, tam mám dosť a tieto Happy Skin terapii sú podľa mňa super. Potom sú aj Lovely Hair Therapy. Čo sa mi páči na týchto výživových doplnkoch z Lovely Hair Therapy je, že obsahuje niekoľko patentovaných zložiek, ako napríklad Anagain alebo AB Fortis, rovnako tak extrakt z moringy. Takisto tam nájdeme aj vitamín B2, B6, je tam meď, je tam kyselina listová, je tam aj ten biotín, ale je tam aj selen, je tam aj vitamín K2, D3, to je najlepšia kombinácia. Rovnako tak zinok, niacin, je tam železo. Jednoducho sú to komplexné vitamíny na vlasy. Žiadny, iba že tu som si pridal biotín a teraz akože prestrelil som to o 300% a mám vitamínky na vlasy. S týmito vitamínmi má veľmi dobré skúsenosti Makeup by Katka. Myslím si, že robila na ne recenziu. Ja osobne nemám problémy s vlasmi, čiže ja to nejakým spôsobom neodkontrolujem. Čo sa týka teda tých účinkov, lebo to nie som schopná pozorovať. Čakám, že mi po pôrode začnú padať vlasy. Aj po prvom pôrode som mala alopeciu aerata a chcem sa jej čo najviac vyhnúť. Takže teraz aktuálne som uprednostnila tieto vlasové pred tými pleťovými a uvidíme, že ako vlastne budú nápomocné, ako veľmi mi budú padať vlasy. Posledný výživový doplnok, ktorý tu mám, je antistres terapii. Je to proste výživový doplnok, ktorý podporuje lepší spánok, nejakým spôsobom upokojuje nás, upokojuje našu psychiku, rovnako tak znižuje také vyčerpanie a únavu. Obsahuje totiž to ashwagandu, čo je veľmi populárna surovina z tradičnej čínskej medicíny. Rovnako tak sa tam nachádza aj prírodné magnézium. Je tam taká špecifická zložka, ktorá sa volá Serenzo a ona je, tuším, z citrónovníka, ale môžem sa myliť, akože toto teraz nie som úplne istá, ale veľmi pekne citrónovo a tak sviežo voňajú. Ja osobne som ich mala, myslím, iba raz, kedy som mala naozaj veľmi vypäté pracovno, školsko, rodinné prostredie okolo seba, aby jednoducho naozaj to telo sa proste lepšie a rýchlejšie regenerovalo. Vtedy mi dosť pomohli, ale odvtedy ja nepotrebujem antistresové ampulky alebo teda nejaké takéto výživové doplnky, pretože ja sa dokážem aj samo nasarať, ako to hovorím, a dokážem sa zase aj samo viete čo.
samo sa dať do poriadku. Väčšinou ja som taká, moja mama celý život volala, že som splachovací typ, to znamená, že niečo sa udialo jeden deň a na druhý deň ráno bolo všetko v poriadku. Takže pokiaľ máte problémy so spánkom, s vyčerpaním, s únavou, s nejakým psychickým stresom a tlakom, ktorý sa na vás vyvíja, tak vyskúšajte. A ako vravím, čo sa týka tých kombinácií, za mňa sa najlepšie kombinuje jedno probiotikum s jedným výživovým doplnkom a myslím si, že máte vystarané. Ak ste niektorý z týchto produktov, ktoré som na to dneska ukazovala, skúšali, dajte mi vedieť prosím dole do komentárov, pretože tieto recenzie pomáhajú aj ostatným. Niektoré som vám to aj publikovala z mojich správ, ale budem veľmi, veľmi rada, ak sa o svoje dojmy podelíte v komentároch, či už teda pozitívne, alebo pokojne aj negatívne, ak vám náhodou niečo nesadlo, lebo každý sme veľmi individuálni. No a dúfam, že vám toto pomohlo video v tom, aby som zodpovedala všetky vaše otázky. Ak nie, tak sa pýtajte v komentároch.